Aj v predposlednom kole nadstavovej časti sme boli na všetkých Fortuna-ligových štadiónoch. Videli sme, čo sa tam dialo, a to najpodstatnejšie vám práve teraz naservírujeme v magazíne Gól. Vitajte. Má je mesiac lásky, a tak ju v 9. kole prejavili všetky domáce mužstva, ktoré odovzdali hosťom 3 body v každom zo 6 zápasov. Rúžom Beroxy ich zobral v Dunajskej Strede, vďaka čomu je poprvýkrát v histórii strieborný a teší sa na pohárovú Európu. Bývalý reprezentačný tréner Jan Kocian nezažil na lavičke Vionu želanú premiéru. Jeho zverenci nestačili na zostupujúce pohronie. Ešte raz vítajte pri obrazovkách. Vítam v štúdiu Stana Angeloviča. Stano, ahoj. Pekný podvečer prajem. Ty si rátaš napríklad svoje účasti v takýchto programoch, že koľkýkrát tejto sezóne si v magazíne Gól? Nie, rátam si to vôbec, ale beriem to tak, ako časom mi to vyjde. Aby som vedel, ako si štatisticky podkutý a kde sa môžem na teba oprieť a naopak, kde sa musím spoľahnúť na iné zdroje. Ale čo je určite tutovka, je to, že si opäť videl všetky výsledky. Prekvapilo ťa, že prvýkrát v sezóne domáci nič? Veľké prekvapenie. Toto je, myslím, že najväčší ten highlight toho celého kola, že hostia brali všetky body a je tam pár zápasov a výsledkov, ktoré ma prekvapili. Napríklad Pohronie, že vyhralo v Zlatých Moravciach, kedy už som čakal, že Zlaté Moravce sa pripravujú na tú baráž a že odrazia sa nejakým dobrým výsledkom, alebo napríklad, že Liptovský Mikuláš vyhral, tak tiež ma to prekvapilo. Pohronie vyhralo tak dávno, že už asi ani nevedeli, ako sa to má oslavovať, pretože ozaj to bolo 30. októbra, tuším, poslednýkrát v Michalovciach, čiže opäť triumfovali vonku. My sa ale pozeráme na výsledky skupiny o titul. Žilina naďalej čaká na víťazstvo nadstavovej časti, prehrala s Trnavou 1-2. Trnava aj po tom, čo vymenila skoro celú základnú zostavu a po tom, čo mala oslavy pohárového triumfu, tak dokázala uspieť. Cerec Slovan práve na Trnavskom štadióne 0-3 a Dac prehral s Ružomberkom v dohrávke 2-3 v zápase týždňa, v peknom zápase. Asi v najlepšom z tohto kola? Určite v najlepšom. Najvyššia kvalita tam bola a bolo rado sa pozeral na tento zápas. No a tu je skupina Udržanie sa, Michalovce, Liptovský Mikuláš 1-2, Zlaté Moravce prehrali teda, ako som povedal už v úvode, s Pohroním 1-3 a Senica nestačila na Trenčín 0-3. Senica si svoju úlohu a svoje zadanie splnila. Teraz má najdôležitejšiu úlohu vlastne dnes, alebo do dnešného dňa musela odovzdať tak Senica, ako aj Sereď bojujúce o licenciu, pretože nemajú to jednoduché. Všetky doplňujúce podklady v rámci licenčného konania. Zložitá situácia, pretože na trávniku si to vybojovali, ale čo bude ďalej? Presne tak, je to zložitá situácia nielen pre hráčov Senice, ktorá je rozoberaná správa zľava skoro celú sezónu, aké problémy majú, a končilo to, že tréneri a hráči proste dali výpoveď, ale to isté sa deje v Seredi teraz. Sám som zvedavý, ako sa k tomu komisia postaví, ale aj klub, či splní tie podmienky, pretože futbalisti na ihrisku si urobili tú úlohu, či ak zo Senice, tak zo Serede, dostali sa do tej hornej šestky hráči Serede, ale potom je to teraz na iných ľuďoch. Tak, ďakujeme pekne a poďme na prvý zostrih z uplynulého kola. Mendes. Však si počkal na zakončenie. Strelecký pokus prvej napokon v sieti končí. Nešťastný moment z pohľadu hostujúceho celku, pretože si František Pavúk zrazil loptu do vlastnej siete. Tedy proti Pohroniu a Igor Žovčak taktiež dokazuje svojimi číslami, že vôbec nepatrí do starého železa. Vrátim sa k tomu, ale po individuálnej akcii Šveca, ktorý si vypýtal pokutový kop. Tak poďme na to, Dragan Andrič versus Benjamin Saras. Andrič poslal brankára Michaloviec na opačnú stranu brány. Rastislav Václavík, odchovanec žilinského futbalu, napálil loptu na Dragana Andriča. Ten determinuje to, o čom sme hovorili, veľmi šikovný chrbtom k bráni. Švec to urobil najlepšie, ako mohol. 26. minúta sa naplnila a korunoval svoj zatiaľ veľmi dobrý výkon Jakub Švec. Michal Ranko. Prehodil si loptu na silnejšiu pravú nohu. Za Pavúka zabehol Igor Žovčák. Vresa pokračuje. Matúš Marcin nabial na prednú tyč. A zároveň ju aj trafil. Šimol si voľného Kačeríka. Prvý dotyk hneď do pokutového územia. Nedokázal ale prekonať Benjamina Sáraza. Šindeláš si postrážil. Hraje na Peňu. Václavík nestíhal. Skanú Marcin! Fantastický zákrok Matia Lukša. Počas viac ako tých 65 minút Michalovčania mali naozaj len takú jednu 100% príležitosť. Uvidíme, čo teraz pri koncovke Zorana Záhradníka. Liptáci zvíťazili v pomere 2-1.
Teším sa výkonom mužstva, pretože aj keď už sme zachránení a ten prístup hráčov bol dneska na maximálnej úrovni a tretí fakt možno, že teší, že inkasovali sme skoro v úvodných minútach a mužstvo dokázalo odpovedať. Podľa mňa to bolo náhoda, že vlastne ja nosím 13, dneska 5. 13. dal som ten gól. Ja to beriem tak, že vlastne chcem do každého zápasu už na 100% a ukázať, čo je vo mne, no a dneska mi to vyšlo, pretože to bol víťazný zásah a dovedlo to mužstvo k víťaznému koncu a to je to najdôležitejšie. Veľmi ľahko sme prišli o vedenie, v podstate dobre sme, prvý gól 1-2 vyhrávam a potom veľmi ľahučko super otočil nám, čiže to je nejak trotateľné. Futbal je o góloch a keď kto góly nedá, tak nemôže, ťažko bude vyhrávať. Igor však mi tam krásne to dal na prednú, tyž tam som dal žerčku a v druhom polčase Kano mi to dal, to sú proste 100% šance, ktoré sa musia premieniať. Liptovský Mikuláš to skrátka na Michalovce vie, pretože ich dokázal zdolať nad stavbe aj doma, aj vonku. O to viac si zrejme verili pred týmto duelom. Verili a aj tento zápas dokazuje o tom, že Liptovský Mikuláš ako nováčik v tejto sezóne má výborné výsledky a je to založené na veľmi dobrom kolektíve. Tréner to dobre poskladal a nemajú nejaké veľké individuality, ale stále ten tímový výkon súdržný na Michalovce to stále platí. Áno, ak by sme zarátali Mikuláš medzi mužstva, ktoré vieme lepšie porovnať na základe umiestnenia z minulej sezóny, tak rozhodne by to bolo mužstvo, ktoré budeme len a len kladne hodnotiť za to, ako v nováčikovskej sezóne obstáli. Tým naznačujem to, že Ružomberok zaznamenal najväčší posun smerom hore z 8. vlaňajšieho na 2. miesto a Vion Zlaté Moravce zase dole. Liptákov nemôžeme hodnotiť, pretože majú len prvú sezónu. Bola a stále je magická, príde posledné kolo. Norbert Hrnčár, tréner Michaloviec, je potvrdený, zostáva. Lenže Liptovský Mikuláš zrejme prejde veľkými zmenami a jedna z nich bude na trénerskom poste. Marek Petruž je údajne na lane Prešova, ku ktorému má obrovský vzťah, pretože tam zažil svoju profesionálnu premiéru. Takže aj keď to bude v nižšej súťaži a aj keď v Liptovskom Mikuláši urobil perfektnú prácu, nepokračuje. Prekvapilo ťa to? Trošku áno, ale keď sa nad tým zamyslím hlbšie, tak má to svoju logiku, pretože ten cieľ sa splnil, tá prvá nováčikovská sezóna, tá eufória, všetko je v poriadku, Liptovský Mikuláš je aj naďalej Fortuna Ligovi a mal by prísť nejaký nový tréner, ktorý dá tomu celú nejaký nový impuls, svoju pečať, a aby sa Liptovský Mikuláš znova mohol posunúť v tej ďalšej sezóne. Čiže vidím to ako logický krok a aj keď hovoríme, že Marek Petruž z Prešova, tak vlastne je to citový vzťah a chce tomu prešovskému futbalu pomôcť, teda keď sa to potvrdí, čo sa hovorí. Trenčania sú v laufe a už pred týmto kolom vedeli, že si zahrajú baráž o pohárovú priečku, takže Senicu nečakalo nič jednoduché. Takto je to možno skôr na prudký center alebo zaskočenie Kropovského strelou bližšie žrdí. Adam Tušný to naozaj skúsil a skúsil to vynimočne. Na rozhraní 36. a 37. minúty Adam Tučný otvára skoré stretnutia. Dal sa tento strelecký pokus očakávať. V tejto chvíli Tučný vyráža dopredu. Loptu si pýta Niegoš Kupušovič, ktorý na hrane offside-u, ale dostal sa k lopti a dáva gól. V 40. minúte Trenčín udrel po druhý krát a za slov Niegoša Kupušoviča už vyhrávajú hostia 2-0. A Zango si vylepšoval pozíciu, dáva gól. V 45. minúte tretí presný zásah a Zango si vypracoval famóznu palebnú pozíciu a nechytateľnou strelou k pravej žrdi. Nenechal Kropovskému ani najmenšiu nádej. A Zango, Lavrinčík v dobrej pozícii, ešte prehodil loptu na Zanga. A Zango si loptu spracoval, zakončil a Kropovský vytiahol famózny zákrok. V 59. minúte bol Trenčín blízko tomu, aby sa znamenal ďalší presný zásah. No, Edovi Ikoba vyrastol najvyššie a Kropovský sa opäť musel vytiahnuť. Ďalší pekný moment, ktorý prišiel 10 minút pred koncom. Mladí chalani
Senice dobre vykrývali priestor, dobre bránili, ale nejak tou trpezlivosťou sme nakoniec zaslúžili o to, že ten súper v istých momentoch povolil a že sme dokázali vtedy ten zápas zvrátiť na našu stranu. Chceme sa dostať vždycky do toho stavu, že my budeme kontrolovať hru. To sa nám šťastí dneska darilo, ale potrebujeme byť viac taký nebezpečnejší a rýchlejší v tej finálnej tretine. Naozaj je to dobrá príprava aj na to, čo nás čaká. Mimo tady tú 8-minútovku som veľmi spokojený, pretože říkám, je to mladý mužstvo, ktorý sa stále učí a takovýhle zápasy s takovým ťažkým soupeřem nás môže jenom posunúť dál a pro ty mladý kluky je to veľká, veľká škola. Majitele stále jednají v nejbližších dnech, by se mělo rozhodnout, co máme nějaký zprávy, tak asi do středy nebo do čtvrtku by mělo být jasné, co s klubem bude. Ikonický vedúci mužstva Senice Martin Šnegoň, bývalý fantastický volejbalista, má dnes 50-ku a asi nielen on, ale aj fanúšikovia Senice by si zrejme želali ako darček to, že by sa vrátila éra, keď Senicu vlastnil Vladimír Levársky a boli z toho pohárové zápasy a najvyššie možné priečky vo Fortuna lige. To je ale už len sen a sci-fi. Dnes je realita úplne iná. Senica má svoje problémy. Videli sme, že nemala šancu proti Trenčinu, ktorý je rozbehnutý, ktorý môže prekvapiť aj Dunajskú stredu na jej štadióne. Môže prekvapiť, samozrejme, ale Senica má svoje problémy a oni už odrobili. Teraz už dohrávajú tie zápasy a je to fantastická škola pre tých mladých hráčov, že si môžu pričuchnúť tej Fortuna Ligy a hrať ťažké zápasy pre nich. Čiže čo bude ďalej s tým klubom, ako si spomínal pána Levárskeho, to je jedno, kto by prišiel a nejaký silný sponzor, ktorý by podržal ten klub. Čo im prajeme a čo sa týka Trenčina, ja už som sa vyjadril skôr, oni nepatria do spodnej šestky, vďaka zlej jeseni sa tam dostali, ale to je mužstvo, ktoré má ambícia, má kvalitu na to, aby hralo o pohárové priečky. Takže Dunajská streda to s nimi bude mať veľmi náročné. Sú to zatiaľ iba polemiky, ale tam niekde v úzadi číha na svoju šancu Skalica. Pretože ak by padla šanca Senice, ak by padla šanca Serede, tak môže byť ozaj otvorené to, že príde aj tretie mužstvo z druhej najvyššej súťaže. Anulovala by sa baráž, ktorú bude hrať Vion. On ju rozohrá ešte skôr, ako sa toto rozhodne. Čiže ozaj to môžu byť ešte také legislatívne šachy. A Skalica dala jasné vyjadrenie, že ak bude možnosť, tak chce ísť hore. No, trošku som sa stratil celom tom, čo si hovoril, ale jedna vec je, dúfam, že sa rozhodne na ihrisku, to je jedna vec. A druhá vec, v Fortuna Liga by mali byť mužstva, ktoré majú na to nielen hráčsky káder, ale majú na to financie, majú infraštruktúru, ktoré spĺňajú tie všetky podmienky tvrdé, ktoré je potrebné, aby hralo Fortuna Ligové mužstvo. A ja verím, že na budúcu sezónu budú len takéto mužstva v našej lige. Čo vieme s určitosťou, že vám teraz ukážeme zápas, v ktorom sa stretli dve mužstva a minimálne jedno z nich určite v budúcej sezóne Fortuna Ligu hrať nebude. Budeme sledovať súboj, môžeme to povedať, tabuľkových susedov, hoci ten bodový rozdiel medzi Vionom a Pohroním je značný. Ďubek, za tým Moravcem teraz vyšlo rýchle prenesenie hry, Karol Mondek je v pokutovom území, Patrik Legiak čaruje, ale napokon bol prikrátky na koncovku Jozefa Menicha, 13. minúta a vo Vion arene sa poprvýkrát v dnešnom zápase mení skóre. Defenzívny val Pohronia. Na opačnej strane kontra hostujúceho celku Patrik Blahudy už pokutovom území. Podarilo sa mu prepáliť Jozefa Menicha. Lopta nešla priamo do priestoru brány. Tam si ju ale nešťastne zrazil do vlastnej siete Martin Todt. Je možné, že uvidíme na začiatku sezóny hneď viacero nováčikov a otázne je, či sa ešte Baráš vôbec bude hrať. Biliardová akcia na konci, ktorej mohol byť Peter Čedlý. Obranný zákrok, ale jeho spoluhráča samozrejme nešťastný v podaní Karola Mondeka. A prevzal ju výborne, pretože na prednej žrdi našiel Klabníka, ktorý dokázal Lukáča prekvapiť. 69. minúta, Pohronie ide do vedenia. Martin Todt iba Gožvoldovi. Ešte Šimčák môže krútiť loptu do pokutového územia. Ľavačkou z prvej. Bangala. Šandal to má na pravačku. Exportný kúsok. 72. minúte. A Pohronie vedie o 2 góly. Tak čo sa to deje vo Vion aréne? V tejto chvíli je dobojované. Hlavný arbiter Bálint Kiš ukončuje dnešné stretnutie, v ktorom Pohronie zaznamenalo víťazstvo vo Fortuna Lige po viac ako pol roku.
každý z nás si praje tú premiéru, aby bola vyhratá. Nám sa to dnes nepodarilo, nehrali sme vôbec to, o čom sme celý týždeň rozprávali, to, čo sme celý týždeň trénovali, takže ja som z toho výkonu sklamaný a viem teraz, že ten problém je v tých hlavách hlbšie, ako som si myslel. Nemôžeme sa takto prezentovať pred barážou, ktorú máme pred sebou, lebo s takýmto výkonom nemáme šancu proti nikomu. Od prvého momentu, ako som vošiel do kabiny, som im hovoril, že my sa chceme zachrániť športovo. Bez ohľadu na to, aké bude to barážové rozhodnutie, jednoducho, teda licenčné rozhodnutie, jednoducho my sa musíme pripraviť na to, lebo nemôžeme sa spoliehať na niečo, čo môže a nemusí byť. Už z tých minulých rokov vieme, že ak niektoré tie licencie sa dávali tam na poslednú chvíľu, takže aj budúci týždeň budeme pracovať na tom zlepšení a nespoliehať sa na licenčné rozhodnutie. A dneska sa k nám trošku aj šťastie priklonilo a konečne sme dali 3 góly a vyhrali sme, takže samozrejme je to dobrý pocit. Chlapci už ani pomaly nevedeli, ak si treba zakričať v kabíne po vyhratom zápase, takže teší nás to. My sme nachystaní na všetko a uvidíme, že čo bude, ale ja som toho názoru, že si baráž hrať nezaslúžime za túto sezónu, ale keď sa naskytne možnosť, tak pojeme do toho naplno. No zatiaľ to tak nevyzerá a nič nenasvedčuje tomu, že by pri akomkoľvek scenári mohlo byť Pohronie ešte vrátené späť do hry. Počkáme si, uvidíme, ale myslím si, že je to realita, že Pohronie skrátka zostupuje a tak to treba brať ako jednoznačný fakt. A čokoľvek iné v súvislosti s tým, o čom sme hovorili, sa udeje, to by sa malo týkať zase aj iných mužstiev. Poďme ale k samotnému zápasu. Súboj relatívne nových trénerov pre Jana Kociana debut. Peter Leran, to je muž, ktorý aj veľmi dobre pozná prostredie Fortuna ligy. Pochopiteľne prišiel tiež celkom nedávno do nového klubu, kde už vie, na čom je. Kocky sú hodené pred koncom sezóny. O to možno lepšie pre ňo, že nemusí byť pod takým tlakom? Presne tak, ja trénera Leranta, o ňom nepochybujem, o jeho kvalitách, že dokáže s mužstvom robiť, len potrebuje na to čas. Potrebuje na to dostatok priestoru a nepochybujem o tom, že aj keď bude Pohronie v druhej lige a dostane priestor, že on s tým mužstvom je schopný hneď postúpiť alebo hrať o tej najvyššej priečky, čiže o jeho kvalitách absolútne nepochybujem. A čo sa týka Vionu, ťažká situácia, veľmi ťažká situácia. Majiteľ sa rozhodol pre odvážny krok, vymenil trénera, skúseného, kvalitného trénera, pretože pán tréner Kocian je veľká osobnosť. Čiže o ňom tiež nepochybujem, ale asi tiež potrebuje viacej času ako nejakých pár týždňov. Čas nemá. Čiže keď Vion bude potrebovať čo najskôr, ja si myslím, že nejaký jeden impuls, víťazný zápas, aj teraz vstúpili do zápasu dobre, dali gól, tá nejaká pozitívna emócia tam bola, ale žiaľ Bohu potom pre nich, teda tie góly viacej dostali a každá prehra pre nich je ešte ťažšie niečo na psychiku, takže teraz je presne na tom trénerovi, aby to zobral, aby skúsene snažil sa nejakú tú pozitívnu eufóriu naladiť tej kabine a príde iba víťazstvami. Hovorí sa, že čím vyššie lietáš, tým hlbšie padáš a Vion to pocítil, pretože zo skupiny o titul z 5. miesta historického v lani, teraz 11. čaká ich baráž proti ambicióznej Banskej Bystrici, ktorá už roky sa chce vrátiť medzi elitu. Ty to považuješ za riziko, alebo musel odísť Ľuboš Benkovský, pretože možno stratil kabínu? Ja to považujem ako za taký krok zo strany majiteľa nabudiť to mužstvo, dať mu ten impuls, čo som povedal a hlavne príde skúsený tréner, ktorého nerozhodia nejaké veľké veci, ktorý sa neučí, ktorý už dávno celú tú trénerskú abecedu ovláda z hora dole. Čiže prišli skúsenosti, len to mužstvo, hovorím, potrebuje vyhrať jeden zápas, možno najbližší, aby verili tomu, že dokážu proti Banskej Bystrici úspieť, pretože vieme, Banská Bystrica je tam tréner Stanovarga, ktorý, áno, ako hovoríš, dlhodobo pôsobí a dobre pôsobí, len stále im chýba ten posledný krôček k tomu, aby ambície majú. A mužstvo na to majú, podmienky na to majú. Čiže pre Vion veľmi náročný super. My ešte chvíľočku v Zlatých Moravciach zostaneme, pretože práve v tomto stretnutí sa ukázal divákom aj Vojo Hráč mesiaca. Tomáš Ďubek prežil vydarený mesiac, pretože dokázal streliť 3 góly, ku ktorým pridal aj 2 asistencie. Som rád, že som dostal väčšiu minutáž a samozrejme, vrajím, teší ma to určite aj góly, asistencie, hlavne keď tomu sú pomôže bodovo, ako to bolo so Senicou a škoda toho Trenčínu a vrajím, potešiteľné, ale aj s tým rekordom
oslavíme to až potom, keď bude všetko v poriadku a ostajeme v lige. Okrem iného sa stal Tomáš rekordérom v počte ligových štartov. Na veľkonočný pondelok prekonal Viktora Pečovského svojim 423. zápasom symbolicky proti Michalovciam, kde ho prenasleduje ešte o 4 roky starší Igor Žovčák. Nie všetko, čo je staré, je zlé. Takže Igor to dokazuje. Myslím si, že ja ešte tiež tomuto ústu mám čo dať a vidíte to aj inde vo svete, či už v hokeji alebo vo futbale, že aj starší hráči ešte stále hrajú a sú platnými hráčmi, takže ja v tom nevidím problém a OK, tí mladí sa derú a tak ďalej, ale som rád, že aj Igor to dokazuje a ja verím, že ešte potiahne. V pokročilejšom futbalovom veku myslí rekordér na regeneráciu s úsmevom. To telo už vie, čo chce a keď má chuť na pivo, dá si pivo. Nie, srandujem, takže samozrejme to telo vie, ako určite po tých zápasoch alebo po náročnejších tréningoch je to ťažšie, ale dobrá regenerácia a naozaj už viem asi, čo potrebujem, takže to príde tými rokmi, skúsenostiami, zápasmi, tréningmi. My sa môžeme len pozrieť, ako vyzeralo nakoniec poradie v hlasovaní o vojo hráča mesiaca a obrovská gratulácia Tomášovi Ďubekovi, na druhom mieste Ibrahim Rabiu a tretí Branka Ružomberka, Ivan Krajčírik, v peťke boli ešte aj Azango s Michalovským Matúšom Marcinom. Ďubo je postava, je to veľká postava a keď sa s Igorom naťahujú tak na diaľku, tak obidvaja dýchali spoločný ružomberský vzduch. Samozrejme mali ešte aj iné pôsobiska, ale tak ako sám povedal, a treba sa s tým stotožniť, OK, nemalo by to byť, že hráš za odmenu, len pretože máš nejaké meno, a Tomáš to práve ukazuje, Igor rovnako tak na východe, že sú veľmi platnými hráčmi. Toto je odzrkadlenie toho, čo povedal, že tie čísla nepustia. Dal 3 góly, dal 2 asistencie za celý mesiac a právom je teda hráč mesiaca. Samozrejme, tá minutáž asi celkom nebol spokojný pred tým, koľko šanci dostával, ale je to tak, už keď je starší, proste musí do inej pozície v tom ústve sa dať a skôr tú kabinu držať a keď naskočí a keď dostane šancu, tak Ďubo má výbornú kopaciu techniku napríklad, alebo keď treba penaltu premeniť, tak to zoberie na seba tú zodpovednosť. Takže toto je jeho pozícia, takisto je Igorova Žovčáková v Michalovciach a ja som len rád, že aj takíto starší hráči sú v našej lige a že nie je všetko iba o mladých, ktorí prídu z dorastu a hneď to dostanú tú ligu ako na tanieri, ale títo chlapci si ešte pamätajú, ako tvrdo si museli oni vybojovať to miesto. Poďme už do skupiny o titul. Bratislavský Slovan prehral v tejto sezóne zatiaľ iba dvakrát a vždy to bolo na ihriskách súperov. Sereď verila, že mu pripraví doma tretiu prehru. A len v prvom ligovom kole, ale teraz sledujeme Greena a fantastickým spôsobom sa zaskvel Chudý. A ďalšia lopta, Green teraz a opäť mikrosúboj, úspešnejší Chudý, tak toto už volalo po gole. A teraz už strieľi dopredu opäť Barsegian, ktorý tam má Greena. Tá spolupráca napriek nepremeneným šanciam zatiaľ funguje, ale naozaj, Angličan nemá dobrú úspešnosť v tomto zápase. Green, Holman, opäť Green. Krásna teraz prihrávka na muža s číslom 11, ktorý skoruje Igran Barsegian. 1-0 pre Slovan. 93. Práve tento muž výborným spôsobom našiel jedného zo svojich spoluhráčov so sedmičkou. Operujúci Martin Košťal, ktorý bol v prvej príležitosti tohto stretnutia. A tento posledne zmieňovaný muž je pri lopte, pretože Sereď ju stratila. No a pozrite sa na to. 2-0. Krásna, krásna akcia. Videli sme od Holmana výbornú prihrávku. Aj teraz sú tu dvaja hráči Slovana. Golman Chudý zasiahol, ale napokon je z toho ďalší gól. 3-0 v malom futbalovom Ríme. Samuel Mráz so svojou 33-kou. V tomto momente je koniec. V 9. nadstavbovom kole skupine o titul víťazí Slovan.
Prakticky bolo 7 až 8 zmien v zostave s brankárom. Prvý počas sme mohli rozhodnúť to, že sme mali 3-4 vyložené šance, ktoré pri väčšej kvalite musíme zrealizovať. Áno, druhý počas mala Sereď dobrý vstup, kde sme prestali hrať, prehrávali sme stred pola. Potom po tých striedaniach sa to trošku vylepšilo, že sme hrali 4-3-3, zaústili sme ten stred a mali sme ďalšie šance a s výsledkom som spokojný, boli sme lepším tímom a ideme domov. No, cením si ho veľmi, bol to prvý ligový štart, nie prvý za Slovan, ale prvý ligový a veľmi som si to užil. Bol to výborný zápas, dobrým súperom. Pripravovali sme sa tvrdo celý týždeň a myslím, že sme potvrdili svoju kvalitu. Klobúk dole pred tými chlapcami za celú sezónu, aj keď dneska sme sa dozvedeli, že hráme baráž doma so Žilinou, ale sám sa obávam, jak to celé bude, pretože tie problémy, ktoré pretrvávajú v klube, áno, 3 mesiace výplaty a je strašne ťažko tých hráčov motivovať a dneska to bol taký vrchol, že jednoducho ten polčas bol naozaj katastrofálny a na druhej strane to chápem, pretože všetkým končia zmluvy, nevedia, čo bude a není to svetlo na konci tunela, možno iskierka nádeje, nebola udelená licencia, jak to bude ďalej, takže fakt je to naozaj ťažké tých hráčov motivovať do ďalších súbojov. To je obraz slovenského futbalu ešte raz. Štátu, všetkého. Takáto je Fortuna Liga. Bohužiaľ. Sereď vyhrala nad Stavbe iba úplne prvý zápas nad trnavským Spartakom. Odvtedy sa už z triumfu netešila a nakoniec sa slovanisti po prehratom finálovom stretnutí v Slovna v Kape a po sklamaní, pretože chceli ďalšie double, prichystali dobre a nepripustili žiadne prekvapenie. Dôležité víťazstvo z pohľadu Slovana, pretože dostali hráči šancu, ktorí menej hrávajú. Ostatní už sú na nejakých dovolenkách, ktorí boli najviac vyťažení a ukázali, že áno, že vedia, že majú tú kvalitu. Keď spomínam Barsegian, ktorý áno, aj naskakoval v tých dôležitých zápasoch, ale potrebuje sa aj takýmto zápasom gólmi, asistenciami dostať do formy. Holman, ideálny zápas pre neho, pretože dlho nehrala. A tam boli viacerí hráči, brankár Hrdina dostal šancu, nedostal gól. Čiže Slovan má takú kvalitu kádra, že aj keby toto mužstvo postavil proti inému silnejšiemu mužstvu, ja si myslím, že by bol kandidát na víťazstvo. Vladimír Weiss povedal po prehratom pohárovom finále, že nebude kvôli tomu skákať z mosta a niečo v tomto duchu a v tomto štýle. Berieme to teda tak, že Slovan získa viac bodov ako v minulej sezóne, kedy bol majstrom, kedy Weiss prišiel v samom závere k tímu, ale sám vtedy hovoril, že je to predovšetkým zásluha jeho predchodcu Darka Milaniča. Ten aktuálny ročník len z ligovej tabulky, keď sa na ňu pozrieš, hodnotíš ako progres Slovana, že videl si, že to mužstvo sa posunulo? To je ťažká otázka, pretože áno, jednoznačne vyhralo našu ligu, nezískalo síce pohár, hrali v skupine európskych súťaží na jeseň, čo bolo veľmi pozitívne. Čiže tie výkony boli dobré, ale ako tréner Slovana už viackrát po zápasoch nebol spokojný možno s prístupom, s výkonom, že v tých hráčov je oveľa viac, že ten potenciál, ktorý v nich tkvie, len treba dostať z nich a niektoré zápasy boli, že ja neviem, že proste vyhrali to ľahšie a nedali tomu všetko. Čiže Slovan už teraz by sa mal pripravovať na tú pohárovú Európu, pretože tam chceme vidieť tie kvalitné zápasy a výkony a tí hráči už teraz môžu cibriť tú formu. Takže áno, získal viacej bodov, takže z tohto pohľadu je to úspešné. Žilina čaká na víťazstvo ešte od konca základnej časti a proti Trnave, ktorá si splnila do bodky svoju úlohu, keď vyhrala práve finále pohára a už možno nebola tak koncentrovaná, navyše vymenila 7 hráčov v základnej zostave, mali Šošoni ideálnu príležitosť. Teraz Koštrna naservíroval loptu Bukatovi a Trnava v 10. minúte ide do vedenia 1-0, pretože žilinská obrana teraz, povedzme, zaspala, pretože naozaj ju Trnavčania bez väčších problémov rozložili. Dvaja hráči pri Koštrnovi, ani jeden však nepokryli jeho prihrávku. Azevedo, Kozák. Miloš Kozák zakombinuje s Olejníkom. Kozák vo veľkej príležitosti nedostal loptu cez Petráša. Famózny zákrok vyťahol jeden zo žilinských stopérov. Vlasko síce končí na hracej ploche, ale penálta z toho nebude. Veľmi ťažko sa Šošoni dostanú cez pozornú trnavskú defenzívu. Podariť sa to však môže, pretože individuálnu kvalitu má Ďuriš. Bári a jeho center. Pozrite sa ako tragicky teraz, ale trnavská obrana bránila. Využil to Patrik Hiľko v 25. minúte vyrovnané 1-1. Tak, ako by mi Žilinčania chceli odpovedať na to, čo som povedal,
Naozaj Spartak v tomto ligovom ročníku veľa gólov nedostáva, ale kto teraz bránil na peťke stojaceho útočníka Žiliny? Vlasko. Vlasková strela, ktorú oprel iba do Nemčíka, ešte Kozak. Vlasko padá v pokutovom území druhýkrát v tomto stretnutí a tentokrát zaznela píšťalka Borisa Marhevku a Trnava má k dispozícii pokutový kop. Druhý najmladší hráč na trnavskej súpiske, Stanislav Olejník, ktorý chce dať svoj prvý ligový gól proti Samuelovi Petrášovi, však kopol penaltu absolútne katastrofálne a Olejníkovi jednoducho nie je súdené. Bamidele. Kozak. Bukata kombinuje s Vlaskom. Pekná trnavská akcia, výborný Petráš a Stanislav Olejník sa v 70. minúte konečne dočkal. 20 minút pred koncom sa po najkrajšej akcii zápasu už Trnavčania tešia a Stanislav Olejník dáva svoj prvý ligový gól. Bukata. Príliš špekuloval s loptou, čo prečítal Ďuriš a loptu mu zobral. Kaprálika zastavil čistým spôsobom. Koša, ale predsa len Žiličania idú do veľkej šance a Jambor triafa žrť. Spartak Trnava zvíťazil v 9. kole nadstavbovej časti v skupine o titul nad Žilinou 2-1. Lavičku mám veľmi silnú a aj vlastne celý tým, čiže kto nastúpi, vie, čo má hrať. Kvalita je výborná, konkurencia je veľká, čiže máme niektorých chlapcov, ktorí sa potrebovali dať do poriadku zdravotne, takže výborne ich nahradili iní a zvládli sme to ako tým. Myslím si, že taký vyrovnaný zápas, obidve strany, oni boli možno trochu viac unavení ešte aj z pohára, mali toho dosť, mali prerotovanú zostavu, dalo sa s tým niečo spraviť, ale málo sme boli nebezpeční na ich bráne, podľa mňa. Minulý týždeň pred finále pohárom sme to kopali, sme to cvičili a teraz som to zmenil, no a nevadí. Dal som potom gól, čiže nemrzí to teraz. Na počudovanie aj fyzické parametre na GPS sme mali jedny z najlepších v sezóne, takže vôbec tie oslavy na chalanoch nezanechali stopu a som rád, že sme zvíťazili. Znova to víťazstvo neprišlo a chalanom nemám čo vyčítať, hej, chceli. Samozrejme, hrali sme so superom kvalitným, ktorý vyhral momentálne pred týždňom pohár, takže ja si myslím, že odozdali na ihrisku maximum. Žilina avizuje príchod nového trénera na začiatku sezóny, ktorá sa blíži a tak sa na ňu môže pripraviť a sústrediť predovšetkým v intenciách toho, že chce uspieť takisto v baráži, aby mohla zopakovať to, čo v lani predviedla parádnym spôsobom a to bolo perfektné pohárové alebo to kvalifikačné leto, ak chcete. Zaujímavým ďalším faktom vo vzájomných zápasoch v tejto sezóne bolo, že až 8 krát Trnava realizovala pokutový kop a zatiaľ čo vo štvrťfinálovom rozstrele Slovna v Kapu všetky 4 dali, vďaka čomu postúpili do semi, tak v lige zo 4 penált proti Žiline až 3-krát neúspeli, všetky boli v prvých polčasoch, ale aj tak je to málo platné, pretože Žilina nedokázala Trnavu zdolať. Je to zaujímavosť, čo si spomínal a keď to trošku odľahčím, tak v dôležitom zápase dali tie góly, dôležitejšie penalty, ale aj v tomto zápase tá Trnava je momentálne na takej euforii, na takej pozitívnej vlne a aj keď tam prišli iní hráči, ako napríklad Olejník alebo Kozák, výborný zápas odohral, kde mu to chutilo a po tej svojej strane mal veľmi pekné akcie, tak hoci kto nastúpi teraz do toho pozitívneho, tak sa mu darí a vyhrať Žiline nie je ľahké, pretože je tam špecifika, sú tam umelá tráva, je to mladé behavé mužstvo, aj keď momentálne sa im nedarí, ale takisto asi Žilina ten najdôležitejší zápas príde vlastne o tú účasť, to semifinále baráže. No a potom sa uvidí, takže šancu stále majú, len tréner musí nejakým spôsobom alebo ľudia, ktorí tam pracujú, nakopnúť alebo nejaký impuls dať tým hráčom. Michal Gašparík si asi uplietol bič na seba, pretože priznal a povolil hráčom oslavy po pohárovom víťazstve nad Slovanom a teraz sa ukázalo, že aj keď si trošku dajú, ako by povedal Tomáš Ďubek, 1-2 pivka, tak vedia vyhrať zápas, kto vie, či nebudú chcieť zapíjať po každom kole. Tak ja s tým mám tiež skúsenosti, že on to tak vyjde 1 z 10, takéto, že keď sú oslavy a potom sa hrá, tak sa hrá dobre, ale 9 zápasov sa hrá zle, 1 sa hrá dobre. Aspoň to je moja skúsenosť, takže
to bol ten zápas, takže nepochybujem o tom, že v Trnave sú profesionáli a na ten najbližší zápas sa pripravia svedomito a dohrajú tú ligu tak, ako majú. Len dve mužstva si zopakujú umiestnenie z uplynulej sezóny a to je majstrovský Slovan a tretia Trnava. Zatiaľ čo v lani tretie miesto bolo pre nich úspechom, teraz možno po tej jarnej časti sa na to pozerajú tak, že mohli byť aj vyššie. Lenže proti bol Ružomberok, ktorý to všetko včera spečatil v Dunajskej Strede. Pozor, 16-ke pokutovom území. Kontakt na trávniku. A jo! Po 90 sekundách Dunajská Streda vyhráva 1-0. A Ivan Krajčírik už v druhej minúte prišiel po svoju sériu bez inkasovaného gólu, ktorá trvala 318 minút. Dunajské Strečania sú po tom vynikajúcom úvode prichutí. Opäť sú s loptou pred pokutovom území, ale Šarany zoberú. On ju prišiel a takto do behu dostal loptu Tomáš Bobček. Pred ním dvaja braniaci hráči. Bobček si počká na spoločov. Regali! Skvelé. 6. minúta. Ružomberok vyrovnáva. Okamžitá reakcia mužstva z Liptova. Trvalo to naozaj veľmi krátko, iba 4 minúty a po aréne na Žitnom ostrove máme opäť remízu. Videli sme skóre 2-1 na rohové kopy. Toto bola lopta, ktorá smerovala do priestoru, kde skákal Bobček a takisto aj Jan Masla. Máme opäť zmenu, skóre 20. minúta. Ružomberok vyhráva 2-1. Naskakoval tam Jan Maslo, ale pravdepodobne to bol Alexander Možiš, ktorý loptu dopravil za chrbát brankára Veselinova. Spolupráca s Gerecom, Domonkoš, naražačka na Gereca. Ten bol zahnaný k postranej čiare. Ešte Lukáš Fabiš, pred sebou má Nebilu, dokázal ocentrovať a máme tu vlastný gól. Tak. A možno, že nie, možno, že autorom je Tomáš Bobček. Ružomberok vyhráva 3-1. Nič ich nevyváca z miery. Možno teraz Nikola Krstovič. Situácia troch proti trom. Krstovič má pred sebou Fabiša. A nakoniec vidíme fatálne zlyhanie brankára Ivana Krajčíríka v 84. minúte. A máme tu kontaktný gól Dunajskej Stredy na 2-3. Trom bodom pridávajú aj zverenci Petra Struhára. Fantastické druhé miesto v lige v sezóne 2021-2022. Veľmi dobre sme zareagovali. Chalani v podstate hneď otočili zápas behom chvíľky, čo bolo veľmi dôležité a musím povedať, že dneska v zápase mi bolo hlavne v druhom polčase veľmi ťažko, i keď ten výsledok vyzeral, že už je jednoznačný 3-1, ale domáci stále šli, hrozili, takže bol to veľmi zaujímavý zápas pre fanúšikov a som rád, že naposledy som tu nemohol byť proti korone a dneska sme tu získali to, čo sme chceli. Čo sa stalo po našom otváracom góle? Ružomberok. Majú silné štandardky a k zápasu sa už viac vyjadrovať nechcem, pretože by som dostal trest. Gratulujem súperovi a ideme ďalej. Keby som vám takto pred sezónou, pred vašim prvým zápasom povedal, že bude z toho strieborná medaila, čo by ste mi povedali? Asi by som vám toto nepovedal, že skončíme druhý, lebo ja mám ten prvý zápas pred sebou. Hrali sme ho s Osenicou, tuším 0-0. Mali sme prevahu, ale neboli sme vôbec efektívni. Nevideli sme si vypracovať šancu a každým jedným zápasom tí chlapci rástli a bola to taká naša ružomberská rozprávka. Je to pravda, treba povedať, že Ružomberok je remízovým kráľom. 12 nerozhodných výsledkov a aj tak druhé miesto. To sú obrovské straty bodov a predsa iba malilinký počet prehier a ozaj diametrálne odlišný výkon a výsledok a pre mnohých veľmi nečakaný. Takže spečatené včera v dobrom zápase, Dunajská mala fanúšikovskú podporu, všetko bolo málo. Ale výborný zápas konečne. Dobre, Dunajská Streda prehrala, aj predtým som ju kritizoval, lebo tá hra Dunajskej Stredy nebola taká typická, ako sme boli zvyknutí, ale včera to bolo ofenzívne. Oni sa tlačili, oni boli proste, mali viac loptu na kopačkách. Tá aktivita a to chcenie z ich strany, entuziasm bol obrovský, to sa mi páčilo. Takto Dunajská Streda, keby hrala doma a prehrá aj zápas, ja si myslím, že ľudia musia zatlieskať. Na druhej strane silný Ružomberok. Ako výborná sezóna z pohľadu Ružomberka, pretože
to, čo predvádzajú, a ako sú efektívni, ako rástli, jak povedal aj tréner Struhár, od zápasu k zápasu, a toto je vyvrcholenie toho, že potom príde aj akcia, kedy sú pod tlakom a príde akcia a dajú gól petičku. Paul Dardai, bývalý tréner Hertie Berlin, naozaj známe trénerské meno, sedel vedľa Oskara Villagiho. Ten má na rok 60 a už sa pošuškáva, že ako darček by konečne chcel majstrovský titul. Vraví sa, ak Weiss nezostane v Slovane, že by išiel do Dunajskej Stredy, za ktorú hrával, a Dardai je športový riaditeľ. Dáva ti to zmysel? No, osobne si to viem predstaviť. Všetko to, čo si teraz povedal. To by stačilo na titul, alebo ešte príchod 4-5 hráčov? Nie, či by to stačilo na titul. Fakt je taký. Dunajská Streda nemá dobrú sezónu. Nemá dobrú sezónu, má výborné podmienky, nadčarné podmienky má na Slovensku ligu a tie výsledky nie sú. To znamená, že bude to v hráčoch, bude to v tréneroch, v manažmente, niekde chyba je. A ja si myslím, že mal by tam prísť alebo nejaký človek, ktorý by to celé sklbil, presvedčil, aby tá kabina ťahala, je tam veľa cudzincov, aby ťahala za jeden koniec povrazu a iba vtedy sa dosiahnu nejaký výsledok. Kľudne sa pozrieme na Ružomberok, ako to funguje. Áno, a pozrieme sa, dobre si to veľmi povedal, pretože sa skutočne pozrieme na Ružomberok v Dunajskej Strede. Odtiaľ fúka vietor s momentom kola. Tomáš Bobček dal nádherný gól, včera mu zápas mimoriadne chutil, dostal svoju príležitosť tejto časti sezóny a v zápase na Žitnom ostrove bol veľmi viditeľný, pretože pripravil v podčíslení najskôr gól pre Regáliho pri tej bleskovej reakcii na rýchly inkasovaný gól a potom po Fabišovej prihrávke takto skóroval sám, myslím, že ukážkový moment kola. Treba pochváliť, pretože keď niečo chváli, treba to pochváliť. Bobčakovi včera mimoriadny zápas vyšiel. Čo ja obdivujem, je to tá sila Ružomberka, keď im nosný útočník Boďa, ktorý potiahol celú sezónu do zranenia, ktorý vypadol, nástupí tam Bobček a predvede takýto výkon, ako včera mu tu chutilo. Toto bol iba taká čerešnička, ale ten prvý gól, ktorý Regali mu pripravil v podčíslení 2, ja myslím, že na 5 to bolo. To bolo niečo úžasné sledovať. Nebude to Tomáš Bobček, kto môže získať cenu v zaujímavej, a to je práve anketa už pre vás, fanúšikov, pripravenej do štvrtka tohto týždňa a je ňou osobnosť Fortuna Ligy za uplynulú alebo končiacu sa sezónu. Tu je 5 adeptov, za ktorých môžete hlasovať na stránke cenafanušika.markiza.sk. Ivan Krajčírik, brankárska opora Ružomberka, Jakub Kadák, superstrelec trenčianskeho AS, Martin Škrtel, líder Trnavy, Vladimír Vaj, slovo isté, ale v slovanistických farbách, a dnes už spomenutý Igor Žovčák za Michalovce. Vyberte si ktoréhokoľvek z nich a hlasujte do štvrtka. My potom spoznáme a vlastne v nedeľu bude aj vyhlásená osobnosť Fortuna Ligy na gala večeri spojenom s 11. sezóny. Poďme ďalej, pozrime sa na to, ako vyzerá zostava 9. nadstavbového kola. A takisto tabuľka strelcov, takže najlepším strelcom je 13 gólov Jakub Kadák, Filip Azango, jeho klubový spoluhráč, má 10 zásahov. Henty je preč, ale stále svieti vysoko s 9, dotiahol sa na ňo Martin Regál. Je tam aj dosť veľa 7 gólových strelcov, ale my vám ukážeme tých, ktorí dali po 8, Milan Ristovský a Jaromír Zmrhal. Tu už je avizovaná zostava kola. A v nej máme debutanta v bráne Slovana, Adama Hrdinu, ktorý je štvrtým brankárom Slovana v tejto sezóne, vychytal čisté konto, takže prvý zápas v lige, podotýkam, ako Róma z Ríše snov, je teda v elitnej jedenáctke. Pred ním Davis, Mojžiš, Šindelár, Fabiš, v strede Domonkoš, Bukata, Vlasko pod hrotom, Švec na jednom krídle, Barsegina, špecialista na sereď a na brankára Chudého, a vpredu spomenutý Bobček, zaslúžená nominácia aj do zostavy kola. Tabuľka skupiny o titul, to je ďalší obrázok, ktorý vám chceme ukázať. Sice sa v nej už nič nezmení, ale je dobré vám povedať, že Slovan má 73 bodov a čaká aj na okrúhly 70. gól. Okrúhlych 60 bodov, ktoré stačia, má druhý istý Ružomberok, tretia istá je Trnava, a to, čo sme už spomínali, do baráže idú Dac, Sereď, Žilina, a zo skupiny o udržanie sa, ktorú môžeme ukázať hneď teraz, je tam aj Trenčín so 7-bodovým náskokom pred Liptovským Mikulášom. Krásne, 8. miesto, ešte raz treba zložiť kredit a dať poklonu Mikulášu, ktorý si poradil s ostatnými protivníkmi. Vion smeruje do baráže a pohronie do druhej ligy. Poďme k programu, ktorý nás čaká a neminie. Posledné kolo, 10. v jednej aj v druhej skupine, už síce nezmení nič z toho, čo sme v tabuľke videli, ale stále je čo hrať, pretože Spartak Dac, to je rivalita, to je zápas, ktorý aj jedni aj druhí fanúšikovia chcú vidieť vo svoj prospech s víťazným a s tým želaným výsledkom. Slovan nemešká Žilina, zápas mesiaca, kde Slovan prevezme trofej, Ružomberok Sereď, Ružomberčania, perfektne im to vyšlo, že doma môžu osláviť to druhé miesto.
paráda. Je to niekedy síce malý detail, ale predsa pre nich dobre. Niečo podobné ako Slovan, že hrá posledné kolo doma. Presne tak, aj pre Slovan a hlavne pre ten Ružomberok. Druhé miesto, krásne. Teraz je pekné počasie, určite nech tam príde plný štadión, urobia krásnu show, pretože tento kolektív, tréner a všetci ľudia, ktorí sa o to zaslúžili, tak si to veľmi zaslúži. No a ako vyzerá tabuľka zápasov skupiny o udržanie sa? Na tú sa pozrieme takisto. Takže Mikuláš, Zlaté Moravce, Trenčín, Michalovce a Pohronie Senica. Tu bude z nášho pohľadu veľmi sledovaný práve zápas Trenčanov, ktorí si chcú udržať aj výbornú streleckú formu. Dávajú veľa gólov, to je pre nich optimálne. Dunajská Streda, ich barážový súper, nemá najlepšiu možnú obranu v tejto sezóne, takže tam Trenčania budú chcieť tlačiť a budú chcieť určite vonku súpera dokonale zaskočiť. Tak Trenčín, ja si myslím, že bude hrať stále tú svoju hru. Trenčín, ktorí vlastne majú výbornú jarnú časť a dáva tú svoju DNA tomu mužstvu a snaží sa nejakú pečať dať, tak ja si myslím, že nepovolia ani proti Dunajskej Strede. A na Trenčíne mi je sympatické, že proste hrajú, snažia sa hrať kombinačne proti hociakému mužstvu. Takže ja si myslím, že to isté budú či proti Michalovciam, alebo potom proti Dunajskej Strede robiť. Chcel som sa ťa opýtať, kto je tvoj tip na to, že bude doplňujúcim posledným tímom, tým šťastným tímom, ktorý pôjde do Európy. A máme už veľmi málo sekúnd, ale aj tak sa ťa to opýtam, kto to bude. Ťažko povedať teraz, ale ja si myslím, že to bude Dunajská Streda. Hovorí Stanislav Angelovič na záver nášho dnešného magazínu Gól. Stanovi, ďakujem za účasť, vám ďakujem za pozornosť, teším sa na vás určite v ďalších našich futbalových vysielaniach aj z posledného kola nadstavovej časti. Dnes ešte krásny zvyšok dňa.